Ahojte všetci, vítajte v hernom klube Nitrania. Moje meno je Branislav Berec a dnes si povieme niečo o rozdieloch medzi hrami King Domino a Queen Domino. Hrami veľmi podobnými. Ak sa vám páčia a ešte nemáte ani jednu, uvažujete o tom, ktorú si kúpiť, alebo prípadne už máte King Domino a rozmýšľate, či kúpiť aj Queen Domino, toto video by vám mohlo pomôcť rozhodnúť sa. King Domino, je hra, ktorá je v podstate úplne čistúčký dizajn, je to len ukladanie dominových dielíkov do kráľovstva. Je to veľmi jednoduché, má to veľmi, veľmi široké spektrum hráčov, s ktorými to môžete hrať. Môžete to hrať s, s menšími deťmi, môžete to hrať s nehráčmi alebo s príležitosnými hráčmi. U nás v hernom klube to učíme hráčov, ktorí, ktorých k stolovým hrám ešte len tak pričuchujú a takisto sa pri tom ako tak dobre zabavia aj hráči, ktorí majú toho odohraného viac. Queen Domino, na rozdiel od toho, je v podstate King Domino ako také, ukladanie dielikov do kráľovstva, obohatené o ďalšie prvky. Sú tam mince, za ktoré si hráč potom kupuje budovy, tie mince treba získavať zdanením danením oblastí, na to sú rytieri, sú tam veže, kto má majoritu v počte veží, ten zase získa kráľovnú, sú tam dra, je tam drak, ktorý môže niektorú z tých budov zničiť. Čiže tých herných prvkov a herných mechanizmov je tam viac. Je to komplexnejšie. Rozhodne to nie je hra, ktorú by som odporučil úplne začínajúcim hráčom alebo príležitostným hráčom. Je to také komplexnejšie. Tí, tí hráči, ktorí nehrávajú hry tak často, sa v tom zbytočne strácajú. Tých prvkov je tam trošku veľa. Čiže to je hra, ktorú by som... Quindomino je hra, ktorú by som odporučil niekomu, kto už má zvládnuté Kingdomino, po prípade je to skúsenejší hráč. Teraz, ak si niekto myslí, že kúpim si Queen Domino a budem v tom mať King Domino aj s tými rozšíreniami a s Queen Domino si plnohodnotne zahrám aj King Domino ako také, čistúčky, dizajn, len ukladanie dielikov, tak toho človeka musím sklamať. Dôvodom je to, že na tejto strane sú, sú vypísané a vykreslené všetky dieliky a je vidno, že je tam 20 dielikov, červených dielikov, ktoré sú staveniská pre jednotlivé budovy. Je tam však vidno, že na tých červených dielikoch nie je žiadna korunka. Na týchto ostatných dielikoch je vidno, že sú tam dieliky s korunkou, čo je skorovanie, na týchto nie je. A tento dielik, na ktorom sú dva, dve stavebné parcely, má číslo 48. Je to najhodnotnejší dielik e, z celej sady hry. Avšak, keďže tam nie je žiadna korunka, tak keby ste to Queen Domino hrali presne takisto ako King Domino, len ukladanie dielikov, tak tá hra je zdeformovaná. Tá hra... Nie je plnohodnotná, pretože tie najhodnotnejšie dieliky obsahujú tie červené parcely stavebné, tie staveniská, ale tie na sebe nemajú žiadnu korunku. Tie sa nedajú ohodnotiť. Takže Queen Domino sa nedá osekať o všetky ostatné herné prvky a hrať ho ako King Domino. Dá sa, ale, ale ten herný zážitok je, je veľmi slabý. Nie je to v podstate King Domino. Takže pri tom rozhodovaní ktorú hru si kúpiť, pokiaľ tú hru budete hrávať hlavne s hráčmi, ktorí sú začiatočníci v hrách, alebo s príležitostnými hráčmi, prípadne s deťmi, keď teda častejšie budete využívať tú jednoduchú, základnú, čistú verziu, tak rozhodne Kingdomino. Pokiaľ máte Kingdomino už doma a je už, už obohraté, už ho máte zvládnuté, alebo častejšie hrávate s hráčmi, ktorí sú skúsenejší, tak potom sa dá vziať, je lepšia voľba to Queen Domino. To Queen Domino sa tiež dá osekať. Môžete prvé hry hrať tak, že nebudete používať všetky herné prvky, nemusíte používať ani rytierov, ani veže, môžete tam nechať len stavbu budov a mince takým spôsobom, že napríklad dáte každému hráčovi 15 alebo 20 minci na začiatku hry na celú hru. Takže hráč dostane mince a ako ich používa počas hry je len na ňom, nejakým spôsobom by sa tie mince nezískavali. Keď to zvládnu tí hráči, že je tam naozaj len ukladanie dielikov plus kupovanie budov, nič iné. Potom môžete prejsť aj na to, aby ste tam zahrnuli Tých, tých, uh, tie veže, rytierov, ktorí zdaňujú uh, oblasti, aby hráči získavali ďalšie mince. Uh, plus môžete pridať toho draka a vlastne zahrať si plnohodnotnú Queen Domino hru. Dá sa týmto, týmto spôsobom teda to Queen Domino trochu zjednodušiť, uh, ale to, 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 to čisté Queen Domino z toho proste nikde nebude. Nikdy nebude. Takže takto sa dá dívať na King Domino. Queen Domino. Z nášho hľadiska herného klubu, tým, že máme veľmi veľa príležitostných hráčov a nových hráčov, u nás pravdepodobne bude častejšie vonku King Domino, než to Queen Domino. V pravidlách Queen Domina je však verzia, kedy sa dajú obe hry spojiť do jednej mega veľkej hry, kedy sa dajú robiť, robiť kráľovstva veľkosti nie 5x5, ale 7x7, prípadne tímová hra 6 až 8 hráčov. Veľmi zaujímavá varianta. Uh, takže ak sa vám dá, ak na to máte priestor rozpočet, ponechať si obidve je asi tá najlepšia verzia. Ak sa to nedá, tak je teda na vás, ktorú z tých uh, verzií budete častejšie hrávať a podľa toho si môžete vybrať.